nedávaj. Máme tu krb na dlhé zimné večery. Že to robím ja. Tobie to ako nestačilo? Som vyhodil. Ale nechali sme si ju nakoniec. Máme dneska o zábavu postarané. To je ten zvuk, soundtrack tejto kancelárie. Tak čaute, vítajte v Žiline, u nás tu v Kreatívnom dome. Mimo Creative Gangu tu sedí aj Edit B, sedí tu s nami Close Rocket, aj sedí tu s nami Deal Factory, čiže super, ako prepájame obchod z marketingu. Poďte, ukážem vám to. Dom je pôvodne z 34. kompletného zrekonštruovali sme 5 minút pešo od Mariánskeho námestia, od samotného centra, dá sa sparkovať, čo je hrozná výhoda. Túto prvú časť voláme showroom, alebo je to taká nejaká obývačka, kde si voláme našich klientov. Tu máme takú spomienku z Nigérie. Toto je Skate, ktorý navrhoval Rastio, náš art director, ktorý je s nami už pomerne dlho. Vidíte tento nádherný dizajn. Máme tu aj časť ocenených, v Čechách. Tuto máme nejaký klinec, nejaké ceny sú v Bratislave. Toto je vymakaný klobúk ako pamiatka, keď sme boli spolu so všetkými týmito firmami v Texase na South by Southwest. Máme tu krb na dlhé zimné večery, aj keď tu po večeroch moc nie sme. Takže tak, tu máme, toto bola pôvodne garáž. Dnes tu je takáto pekná zasedačka, odtiaľto si dávame veľa kolov, keďže máme pobočky aj v Bratislave, aj v Prahe, tak veľa spolu komunikujeme, takže veľa sa pozeráme na tento televízor. Máme dneska o zábavu postarané. Potrebujem si dnes prejsť, ako sme s výsledkami. Včera sme odovzdali HUD. Čakáme ešte na ako keby finálne potvrdenie a potom vám kľudne nazdielam. Stretnutie Deal Factory, report k Electric Purple Company. Skôr viac budem mať zajtra a pozajtra. Ja tam mám dneska 2 medicine blockery a interný post na náš Instagram. Čiže v piatok idem natáčať do Bratislavy, Jodraj, ale neviem viac informácií, takže Ninka, to potom na teba. Ďakujem, aby ste mi strašne moc chýbali, akože fakt. A ešte vás chcem strašne moc pochváliť, ja už som to vychala Žilinský gang, ale sledovalo sa to hrozne super, všetky tie veci, čo ste vrátane Ajko za všetkého, akože bola to bomba. Aj vám musím dať do bratislavského ofisu, že klobúk dole. Čo som upratovačka? Tam nedávaj. Tak už ako bolo, hej. Čaute, vítajte v Creative Gangu, toto je náš nový office v Bratislave. Tu sa dejú veľké veci, aktuálne pripravujeme celú letnú festivalovú sezónu pre nášho klienta Philip Morris so značkami Icos, Viva, Zin. Poďte sa pozrieť ďalej, tu máme ďalších pracantov. Pevne dúfam, že teda pracujú. Pozrieme sa. Tu je Pablo, poďme, trošku mu zasvietime. Nech sa opáli, necháme ho pracovať. Tu máme podľa mňa Niko, tak nie, tu je Marek. Tu s nami spolu sedí Close Rocket a Deal Factory. Tí tu dneska nie sú, majú pauzu, takže uvidíme, necháme ich tak v kľude. Tu je Niko v šatách. Niekedy nosí aj monterky. Tamara. Som vyhodil. Ale nechali sme si ju nakoniec, rozhodol som sa. Hej. A tu máme chlapcov, ktorí nám dávajú dokopy celý tento office aj zvonku, to si pôjdeme ukázať, poďme hneď na to. A tu vidíte, čo sa práve deje. Tu sa bude grillovať, tu bude grill, tu bude krásny ružový stôl, lebo ružová musí byť, tu ešte nemáme v office. A to bude krásna záhrada, ktorá aktuálne sa pripravuje. Plním si resty.
Čau, nazdar. Kolečko. Čau. Deň si a cestovať do Bratislavy a točíme inak. Ešte večer dorábal, lebo som sa tam zasekal, ale toto je len ono. Najprv točenie keramika soku, potom točenie PMIčko, pomedzi to hádžem briefy a riešim ešte doľaďovačky skalnice a zo sunsetu. Potom kopci Kotula Zinko, to je jediný záber, ktorý môžem. No to som nechcel vydať. Stalo to, že ľudia pokradli tie tabule spred tých všetkých ostatných. Však to by som tak natočil, že jak strašne chcú ten brand, jak sú tie videá, že sa ti vlúpajú do toho barbershopu, vieš, že tam hodíš tie peniaze. Následne ma čaká feedback od PMIčka kvôli uniformám a potrebujem spraviť Pablovi takú tabuľku s cenami. Nikto ma tu nepočúva. Ja ťa počúvam. Ja ťa počúvam. Takže tak. Si ma čo povedala Nika? Nika. Lebo ma vyruškyneme. Ja som si navalal 8 taskov, tak spravím tak 5, budem rád, ale o 10. tu máme live streamákov, budeme rozoberať live stream, ešte mám call s Bohemou, čiže to sú 3 stretnutia, nazvieme to. A okrem toho musím nataskovať a nakastovať v podstate do ďalšieho statusu vecí, takže... Ok. To bolo vajíčku CSVčko, že nech mi stiahne schedule, hodí mi to, aby som mal v kalendári. Že to robím ja. Číslo tvojej... Koncept, kde boli... Ako veľmi príjemný. Máš najmenej času. A daj sa tak ďalej viacej, aby som... Na kameru, hej? No a kdy bude ďalší akce? Chápeš, že potrebujem tam... Jako? Dobre? Tobě to jako nestačilo? Vítajte. Pražský office Creative Gang. Tu taká kreatívna kvetinová zasadačka. Schôdzkareň, príjemný, studený, čerstvý vzduch. Poďme ďalej. Máme kuchynku. A poďme tam, kde sa plnia sny a tvoria perfektné nápady. Where the magic happens. Toto je taká naša prvá miestnosť. Káva, také palivo. Krásne výhľady na Letnú, tam na kolegov, najmä z Porna. Tuto máme také, keď chceme zmeniť prostredie od monitorov a od strojov, tak tu ideme. Tam vidíte raketu, ktorá bola v kampani pre Lego, bola vo výške 36 km. Naša legendárna kampaň, ktorá povyhrávala ceny EFI, ADC, neviem čo všetko ešte. Takže toto je taká prvá miestnosť, taká klidová, kde máme veľa vecí od klientov, všetké merče. Tuto vidíte Lego trička, to je whisky Sohoro, čo robíme John Rye. Takže taká obývačka by som to nazval. Poďme teda do miestnosti, do továrne na nápady. Tu sa to vymýšľa, tu sa to tvorí, takže vítajte u nás. Krásne vysoké stropy, super výhľady na Letnú. Čo vám poviem, radosť tu pracovať. V okolí máme super reštaurácie, my máme kancelárie v Bubenči, na Milady Horákovej, tuto najbližšie máme stanicu Hračanská, dnes ideme do automatu Matuška. Dám si nealko pivo. Myslíš, že sa to tak, aby som to uviedol na pravú mieru, to je nealko. Pár toho, ale určite ešte ich tam není tolik, kolik by sme chteli. Soundtrack tejto kancelárie, závory železničné.